od 10 libier mesačne. Euro 80 mesačne, 35 libier mesačne. Trochu sa nám roztrhlo v rece s predplatnými a je to dosť problém. Určite väčšina z vás si platí aspoň jedno predplatné, či už je to Spotify, Netflix a podobné, ktoré sa stali súčasťou našeho bežného života. Ono je to docela výhodné, pretože za pomerne malý mesačný poplatok máme hudbu, filmy, seriály proste k dispozícii i hneď, pokiaľ máme prístup k internetu a úplne nás to zbavuje toho otravného spôsobu sťahovania cez úložto, Pirate Bay a podobné stránky. Sme ale v roku 2026, kde ceny elektroniky fakt že rastú vďaka RAM kríze, SSD kríze a o chvíľu asi aj grafických kariet kríze, ktorých dôsledky už začíname cítiť na cenách elektroniky. Ale veľkým elektronickým gigantom sa to nepáči, pretože cítia, že ich predaje pomerne klesajú. Za posledné týždne som si všimol, že strašne veľa firiem začalo prechádzať na tento model predplatného. Napríklad Sony začalo prenajímať svoje PlayStation 5 od 10 libier mesačne. Tí, čo už máte dlhšie tlačiarne, tak viete o tom, že HP ponúka službu predplatného, ktorá je pomerne výhodná, ak tlačíte často, pretože za euro 80 mesačne vám stále doplňajú kartridže. Ale samozrejme aj to je forsované, pretože oni sami nastavujú cenu tých kartridžov na 25 €, čo je polovička tej tlačiarne. Takže konec koncov vás aj tak nútia prejsť na to predplatné, aby ste platili. A čo je najhoršie, tak začali prenajímať notebooky. Majú tu rôzne varianty podľa toho, ako chcete mať konfiguráciu, ale od nejakých 35 libier mesačne až po nejakých 85 libier mesačne môžete mať notebook so servisom záručným a máte tam potom aj tu ich HP infolinku a samozrejme aj Copilot, pretože všetci chceme AI. Takisto si viete prenajať aj herné notebooky od 45 libier 50 libier mesačne a máte tam 4050. Taktiež Alza ponúka svoje vlastné predplatné, kde si viete prenajať, ja neviem, už asi hocičo, ale hlavne elektroniku za nejaký mesačný poplatok. Napríklad najnovší iPhone 17 si tam viete prenajať za 36 € mesačne. Ono sa to zdá byť strašne výhodné, pretože si viete kúpiť takto tisícové zariadenie za zlomok ceny, ktorý platíte mesačne. Ale tu je ten najväčší problém. Keď si predplácate nejaké fyzické zariadenie, tak 99% z tých zariadení nikdy nebude vašich. Vy sa môžete napríklad na 2 roky predplatiť to Playko, ale po tých 2 rokoch proste není vaše. Vy nič nesplácate, vy si prenajímate niečo. Keď by ste si napríklad platili to Playko 2 roky, tak vás vo finále stále vyjde menej, ako keby si kúpite to Playko teraz. Je ale taká vec, ktorá sa volá ROI. Return of Investment a realitní makléri to veľmi radi používajú. Prosím, nezožerte ma v komentároch za to, ale dáva to logiku, verte mi. Vy keď si kúpite nejakú vec ako telefón, tak je váš. Nikto vám ho nemôže zobrať. Legálne. Áno, tá začiatočná cena je vysoká. Predsa len keď teraz mám zaplatiť za niečo 1000 alebo 500 €, tak je to niekoľkonásobne viacej, ako keby mám teraz zaplatiť 10 €. A 10 € potom ďalší mesiac. A ďalší. Ale po tých 2 rokoch ja tú vec môžem predať. A tie peniaze viem potom investovať do kúpy toho nového zariadenia. Čiže keď si predám starý telefón za, ja neviem, 200-300 €, tak tých 300 € viem dať do nového telefónu, ktorý je potom o niečo lacnejší. Ďalšia vec, na ktorú nikto nemyslí, je, že áno, oni vám ponúkajú servis napríklad pri tých notebookoch, ale iba záručný. Čiže keď tebe ten notebook padne na zem alebo ho obleješ kávou, tak to budeš musieť platiť ty z tvojho vačku. Je to veľmi výhodná vec, ale pre firmy. Keď máte veľkú firmu, ono sa to oplatí. Ale pre nás, smrteľníkov, prosím vás, buďte rozumní so svojimi peniazmi, pretože v dnešnej dobe, kde všetci radi konsolidujú, vás bude chcieť každý ošklbať. Je to bohužiaľ pliaga, ktorej sa asi nezbavíme, ale keď budete rozumní so svojimi peniazmi a nebudete toto podporovať, tak si myslím, že to bude ako tak držané na miere a nebudeme si platiť mesačne za svoje trenky. 50 € mesačne a dajú ti 4050, si s tým môžeš tak vytírať